Dobré rady fungujú v pokoji. Efektívne rady rozhodujú vo chvíli, keď sa trh začne rozpadať. A práve v takých chvíľach väčšina investorov zlyhá. Nie preto, že by nevedeli, čo robiť, ale preto, že nedokážu robiť to isté, keď to bolí. Svet sa zmenil rýchlejšie, ako sa zmenili stratégie väčšiny ľudí. Máme kombináciu, ktorá tu dlho nebola. Vojny, drahá energia, vysoké sadzby a rozbité korelácie medzi aktívami. A do toho trh, ktorý raz ignoruje realitu a inokedy reaguje prehnane. Toto nie je štandardné prostredie, toto je trest stratégie. Prvá vec, o ktorej sa hovorí stále, je dlhodobý horizont. Myslieť dlhodobo, drž sa plánu, všetko znie rozumne. Ale v praxi to znamená niečo konkrétne. Vojna je krátkodobý šok. Inflácia je strednodobý problém, produktivita a technológie sú dlhodobý trend. Efektívna rada teda nie je myslieť dlhodobo, efektívna rada je nechaj šoky vyhnívať v čase. Druhá vec, ktorá sa hovorí stále, je diverzifikácia. Rozlož riziko, nemaj všetko v jednom mieste. Lenže diverzifikácia nie je o počte pozícií. Nie je to o tom, že máš 20 akcií miesto 5. Je to o tom, že časť portfólia funguje, keď zvyšok krváca. Efektívna diverzifikácia znamená mať v portfóliu niečo, čo zarába na probléme, ktorý ostatné veci stláča nadol. Disciplína. Asi najpoužívanejšie slovo v investovaní. Buď disciplinovaný, drž sa stratégie, nepodľahni emóciám. A tu je ten problém. V období rastu chce investovať každý. V panike to nechce skoro nikto. Disciplína preto nie je o pokoji, disciplína je o bolesti. Efektívna rada znie, investuj práve vo chvíli, keď nechceš. Presne vtedy, keď sa to zdá ako najhorší nápad. Štvrtá vec. Pamätaj, prečo investuješ. Pripomínaj si svoje ciele. Nenechaj sa uniesť trhom. V realite to ale vyzerá inak. Príde správa, trh sa prepadne o 3% a zrazu začneš premýšľať, či je tvoj plán vôbec správny. Titulky sú krátkodobý šum. Plán je dlhodobá trajektória. Keď začneš meniť plán podľa správ, prestávaš investovať, začínaš špekulovať. Emócie sú dnes väčšie riziko ako samotný trh. Každý má dnes non-stop správy, notifikácie, urgentné analýzy. Každú hodinu niekto hovorí, že sa deje niečo dôležité. A výsledok? Preťaženie a zlé rozhodnutia. Dobrá rada znie, zachovaj pokoj. Efektívna rada znie, obmedz prísun informácií. Menej správ, lepšie rozhodnutia. Toto je jedna z najviac podceňovaných stratégií vôbec. Teraz k najväčšej chybe, ktorú investori robia. Predaj, pretože to vyzerá zle. Tu je vec, ktorú si musíš zapamätať. Trh zarátava zlé správy rýchlo. Reaguje skôr, ako ty stačíš zareagovať. Takže keď predávaš zo strachu, predávaš vo chvíli, keď trh tú správu už dávno spracoval. A výsledok je jediný. Realizuješ stratu, ktorú si nemusel mať. Hotovosť. Väčšina ľudí ju považuje za nudu. Za niečo, čo stráca hodnotu a nemá v portfóliu čo robiť. Ale v prostredí drahej energie a vyšších životných nákladov má hotovosť úplne inú rolu. Kupuje ti čas. Chráni ťa pred núteným predajom v najhoršej chvíli. A dáva ti možnosť nakupovať, keď ostatní predávajú. Nikto netrafí koniec konfliktu, nikto netrafí vrchol cien ropy. Nikto. Ani profesionálni správcovia fondov. Možno tak mladý Trump. A tu je to, čo väčšina nevie. Trh sa otočí skôr, ako príde dobrá správa. Čakáš na koniec vojny, aby si sa vrátil? Trh na teba nečaká. Každá kríza prepíše mapu trhu. Dnes niekto trpí a niekto zarába. Energia, obrana, komodity. Ignorovať to neznamená byť opatrný. Ignorovať to znamená ignorovať realitu. Portfólio, ktoré nereflektuje dobu, v ktorej žijeme, nie je konzervatívne, je zastarané. A posledná vec, ktorá sa veľmi podceňuje. Portfólio nie je zbierka dobrých tipov. Nie je to zoznam akcií, o ktorých si myslíš, že porastú. Portfólio je funkčný celok. Jednotlivé časti kolíšu, ale celok rozhoduje. Celok buď funguje ako systém, alebo nefunguje vôbec. Väčšina rád o investovaní je správna, ale len do chvíle, kým nepríde kríza. Rozdiel medzi priemerným a dobrým investorom nie je v tom, čo vie, ale v tom, či dokáže robiť správne veci aj vo chvíli, keď prestávajú byť príjemné.